Milé dámy, rada by som vám predstaviť našu najexotickejšiu radu a to je rada Snake Factor, v ktorej máme vlastne starostlivosť o vlasy, čiže vlastne vlasovú radu a takisto máme pleťovú radu. Základom tejto rady pleťovej, budem hovoriť najprv o pleťovej rade, základom tejto pleťovej rady je vlastne jedna z takých najexotickejších účinných zložiek a to je olej z hada mamuši. Pri pravidelnom používaní prípravkov z tejto rady sa zrýchli tempo obnovy pleťových buniek a vy budete vyzerať naozaj úžasne v akomkoľvek veku. Táto rada je neskutočná, veľmi som si ju obľúbila a rada ju samozrejme prestriedavam aj túto radu s kolagénovou radou, ktorú vám tiež veľmi rada vzývam. Táto plaťová rada je vhodná pre všetky typy pleti. No a je to pre kategóriu vlastne 35+. Účinok produktov zosiluje anti-aging komplex Brilliant S68, čo je nová forma retinolu zosilená adenosínom. Adenosín je vlastne štruktúrnym elementom molekúl DNA a RNA, ktoré obnovujú energetický potenciál buniek. Retinol vitamín A normalizuje rýchlosť delenia buniek. V kombinácii s retinolom sa niekoľkonásobne zvyšuje jeho účinok. Vo výsledku je teda naozaj také vrátenie mladosti. Tá pleť je krásne vypnutá. No a takisto tieto aktívne zložky pôsobia v tejto rade preventívne proti vzniku pigmentových škvrn. V tejto pleťovej rade máme pleťové tonikum, je to tiež taká skoro celistvá vlastne pleťová rada. Je to pleťové tonikum, ktoré je obohatené o vilín a ten vlastne zlepšuje vzhľad pleti. Je fantasticky krásne vonia, má takú výbornú štruktúru. Ďalej máme tu krémik alebo očný gel, ktorý vlastne vypína, pretože pod teda v očnom okolí máme takú sieťovanú štruktúru, vyslovene vypína túto, alebo by som povedala, že tento gelik sa dostáva vlastne do tej štruktúry, do tých medzier a krásne nám vypína tú pokožku okolo očí. A ďalej tu máme vlastne krém na komplexnú obnovu pleti, čiže je to taký regeneračný krém, ktorý intenzívne vyživuje, aktivuje vlastne také tie metabolické procesy v pleti, spomaluje stárnutie a samozrejme zmenšuje hĺbku vrások, čo je veľmi dôležité pre nás. A je to také, naozaj proste zabezpečuje také znovuzrodenie pleti. A ďalej tu máme krém na spevnenie tváre a vyhladenie vrások, čiže zmenšuje takisto hĺbku vrások. Jeden používame ako nočný, jeden ako denný a ten očný gel som spomínala. Takže je veľmi vhodné teda používať komplet celú túto rádu. Samozrejme, že to tonikum nám pripraví vlastne našu pleť, otvorí pre užívanie ďalších produktov a tak, aby boli naozaj využité čo najviac. Takže je takým naozaj omladzujúcim elixírom pre našu pleť a za tie 2-3 týždne naozaj tá zrelá pleť bude vyzerať mladšia, vrásky sa vyrovnajú, zlepší sa pružnosť tej pokožky a takisto celkový vzhľad pleti. Takže by som povedala, že tieto zmeny naozaj sú viditeľné a urobí to svoje teda s našou tváričkou a s našou pleťou. Ďalej by som chcela povedať takisto patrí teda do tejto rady Snake Factor
aj táto vlasová rada, ktorá vlastne samozrejme je obohatená tým hadím tukom. Je fantastická, pretože táto vlasová rada je veľmi vhodná pre poškodené vlasy, suché vlasy a proste vlasy, ktoré sú lamavé, rozštiepené, farbené, melírované vlásky a proste obnovuje lesk a hydratáciu. Samozrejme, že používame šampón dvakrát a na tú masku, tak aby sme proste vyživili tie vlasy od korienkov až po končeky vlásov a dodali im proste to, čo vlásky potrebujú. Je naozaj postavená na tej unikátnej zložke, vlastne tom haďom tuku, áno. A udržiava proste ten optimálny stav vlasov. Je dôležité, aby sme naozaj používali pravidelne aj tú masku a takto získajú vlasy silu a lesk. S každým použitím tejto vlasovej rady naozaj tie vlasy viditeľne aj omladnú a sú nádherné, prestanú sa nám štiepiť. Takže vrele doporučujem naozaj po tomto letnom období, horúcom lete a proste aj v zime, keď sa vlasy vysušia alebo nosíme čiapku, je veľmi vhodná táto rada naozaj, aby sme tie končeky a vlásky dali dokopy. Dávam do pozornosti v tejto rade aj tieto dva kremiky, ktoré sú vlastne krémy na nohy, čiže vlastne tento zlatý je taký krém preventívny a veľmi dobre je aj používať ho proti takému zápachu nôh a tento krémik je reparačný, veľmi dobrý je na také suché nohy alebo suchú pokožku na nohách a mozole a proste kde je sklon k vlastne nejak proste vzniku trhlín na nohách. Tieto kremiky vieme, že môžeme ich používať potom aj na pokožku tela, sú veľmi, veľmi dobré aj pri všelijakých ekzémoch a podobne, takže je dobre mať pri veľkom vysušení pokožky vlastne aj tieto krémiky doma. Ďalej tam máme ešte, nemám to tu, krém na ruky a na nohy, ktoré takisto obsahujú vlastne tieto oleje. Viete krásne urobiť balíčky vlastne z týchto či už vlasovej rady alebo vlastne pleťovej rady. Takže krásny darček naozaj pre kohokoľvek a veľa doporučujem naozaj aj tú vlasovú radu. Skúste, ktorí ste ju ešte nevyskúšali, pretože je to naozaj exotická rada. Tak sa majte krásne, ďakujem za pozornosť.